Turín si momentálne väčšina športových fanúšikov spája s Juventusom a ich skvelým ťažením do finále Ligy majstrov. Iným napadne prestížny titul Európske hlavné mesto športu roku 2015. Jedna skupina športovcov má však tento rok ešte inú, oveľa netradičnejšiu asociáciu. Práve v Turíne sa totiž konali majstrovstvá sveta v stolnom futbale a chýbať na nich nemohla ani slovenská reprezentácia. Tento turnaj sa skladá vlastne z dvoch častí. Je to z majstrovstva sveta, tam sú súťaže dvojíc a jednotlivcov v kategóriách muži, ženy, juniori, seniori a vozíčkari. A potom je tu ďalšia časť, to je tímová, ktorá je vlastne svetový pohár. To znamená, že jednotlivé krajiny si postavia tímy mužov, žien, juniorov, seniorov a vozíčkarov. A vlastne súťaže o to, že ktorá krajina je najlepšia vo svete v tejto tímovej súťaži. Tento turnaj patrí vlastne k takému vrcholu sezónu, čo sa týka medzinárodných turnajov ITSF. Je to najvyššia možná úroveň turnaja, aká môže byť. Proste sú tu najlepší hráči z každej krajiny. Takže je tu samozrejme veľká konkurencia. Je to super proste vidieť aj tie najväčšie mená, ktoré tu sú. Pozrieť si svetovú elitu, skúmať ich techniku, ich rozmýšľanie. Je to fakt super pocit. Celé majstrovstvá sveta aj svetový pohár sú tzv. Multi-table turnajom, čo znamená, že hrá sa to na 5 rôznych typoch stolov. Ten systém toho turnaja je veľmi dobrý, lebo vlastne sa porovnajú v podstate rôzne techniky, rôzne štýly tých hier a rôzne tie krajiny. A ukáže sa, kto je kvázi najlepší hráč na každom stole a víťaz všetkých stolnofotbalistov, najlepší na svete. Ako prvé prišli na rad majstrovstvá sveta, teda individuálne disciplíny. Začníme mužmi, kde malo Slovensko hneď niekoľko poriadne žeravých želiezok v ohni. Máme tu Martina Jalakša, je najlepší hráč minulej sezóny mužov, on to potvrdil ako najlepší v podstate aj útočník. Hrám ja s ním dosť veľa turnajov v dvojiciach, veríme si, máme odohratých veľa turnajov, veľa víťazne. Vieme potiahnuť, vieme sa podržať, takže tie dvojice by som možno naše favorizoval, ale zase nemôžeme zabúdať ani na Tomáša Klobučníka s Jurajom Čorobom, ktorí majú spolu veľa odohraté. Oni tiež môžu zahrať veľa. Žiaľ, v tomto prípade sa prognózy nenaplnili. Košické duo stroskotalo už v kvalifikácii. Rozhodlo viac faktorov, pretože sme si obidva zo Slovenska priniesli chorobu a ešte ju máme aj teraz, ale nejak s tým bojujeme. A v tých skupinách sme hrali dobre. Dostali sme sa do situácie, kedy sme mali matchball v nejednom zápase, nedali sme ho, dalo super. To nastalo postup do ďalšej fáze, čo ma ako veľmi mrzí. Naopak skvele sa v kvalifikácii jednotlivcov darilo Martinovi Jalakšovi. Do pavúka si vypracoval dobrú nasadenú pozíciu, ktorá znamenala ľahšieho súpera. Brazílčan Gonçalves ho ale dokonale prekvapil. Po prehre 1-3 na sety z toho bolo iba 17. miesto. Ja by som to povedal, že bol to slabší hráč, než by som očakával v eliminácii a napriek tomu sa mi ho nepodarilo poraziť, tak som trošku sklamaný, že som mi padol s hráčom, ktorého som mal poraziť. Nevyšlo to. Martin si ale všetko dokonale vykompenzoval v dvojiciach po boku Jozefa Horčiaka. Po dobrej kvalifikácii zvládli dve ťažké prekážky v pavúku. K kuvajtskej dvojici Ahmed Bloši a poľským favoritom Nogovi s Fudalom mohli navyše pridať aj tretí, najcennejší skalp. Korea s Gonçalvesom im ale ušli z matchballu. Rozhodoval 5. set, kde sme vlastne nevyužili až zastavu 4-3 náskok. Nám chýbal jeden gól, my sme skončili 5. a oni to nakoniec celé vyhrali. Ženám sa podobný úspech pridať nepodarilo. Iveta Rakovičová ako jediná singlistka bez problémov postúpila do eliminácie. Tam jej ale už v prvom kole vystavila stopku švajčiarska favoritka Cindy Moserová. Identicky to vyzeralo aj v dvojiciach. Rakovičová s Lopošovou aj duo Kliková Kolesárová na poslednú chvíľu preliezli do pavúka a to zákonite znamenalo ťažkého súpera. V oboch prípadoch to boli skúsené Rakúšanky a pre slovenské ženy nakoniec iba 3 17. miesta. Vzhľadom na to, že máme málo možností trénovať spolu, keďže sme z rôznych krajov Slovenska, si myslím, že tie dvojice sa nám hrali veľmi dobre a
Mali sme samozrejme vyššiu šancu, len ten začiatočný stres sme trošku neuhrali, takže tie prvé zápasy nám ušli. Aby tých prehier v prvom kole vyraďovačky nebolo málo, ďalšie dve pridali aj juniorské dvojice, Matej Kvočka s Milanom Struhárňanským a Šimon Vároš so Samom Fáberom. V ich prípade to znamenalo konečné 9. miesta. Cez kvalifikáciu sme sa dostali, čo bol náš prvotný cieľ, ale v eliminácii sme hneď narazili v prvom zápase na Portugalcov, čo sú minuloroční a aj 2 roky predtým víťazi tejto disciplíny, takže bola to ťažká 5-setová bitka a v 5. sete sme prehrali 5-3. Bojovali sme, jeden set sme dokázali vyhrať aj na ich domácom stole, ale nakoniec nám šťastie až tak neprijalo. Jednoznačne najväčšie šance videlo Slovensko v juniorských singloch vďaka supertalentu Šimonovi Várošovi. Pre mňa je to favorit, číslo 1. Ja si myslím, že najväčším superom pre ňo bude Vojta Holub, ak by sa náhodou stretli, čo je hráč Čiech. Mojím snom je určite priniesť si z tohto turnaja buď pohár alebo medailu, aby som mal nejakú pamiatku a dobrý pocit, že som tu niečo dokázal. S čím budeš spokojný? S miestom na bedni určite. Za svojím snom si Šimon išiel od úvodného zápasu. Po kvalifikácii sfúkol Taliana Siria Mela a vďaka vydretému víťazstvu nad nebezpečným Francúzom Marvenom Robénom bolo jasné, že si Slovensko z majstrovstiev sveta odvezie minimálne jeden kov. Je to super proste. Dal som dôležité lopty na aj jeho stole, svoj stôl som vždycky vyhral a v 5. legu proste som bol evidentne dominantnejší ako on. Určite oslava bude veľká, ale tak neprestávam bojovať a pôjdeme ešte do finále, dúfam. Cesta bola otvorená, v semifinále ho totiž čakal Brit Callum Oakes, ktorého Šimon v kvalifikácii bez najmenších problémov sfúkol. Tento raz ho však čakal oveľa väčší odpor a nakoniec iba 3. miesto. Zápas bol veľmi zaujímavý, nakoľko naozaj na svojom stole som nevedel vyhrať a na jeho som vyhral všetko. Ale tak zase stáva sa medaila ako medaila, to si treba v tomto prípade povedať asi. Toľko teda majstrovstvá sveta. Hlavná pozornosť slovenského výberu sa ale sústredila na tímové súťaže, teda svetový pohár. Máme teraz naozaj kvalitné tímy, máme tých najlepších hráčov, ja čakám dosť veľa od juniorov. Myslíš si, že na čo reálne máte? Podľa mňa do toho 3. miesta by sme sa mali dostať, teoreticky. Top 3 isto. A ak by to bolo niečo ešte lepšie, buď prvý, druhý, tak by to bol super pocit a myslím si, že by to bolo fantastické. Keďže juniorských tímov bolo celkovo len 12, o 8 štvrťfinalistov rozhodovala kvalifikácia. V nej Slováci prehrali s jediným tímom, Francúzskom. Keďže ale v dobre rozohratých zápasoch proti Švajčiarsku a Česku iba remizovali, čakalo ich kruté déjà vu. Cez kvalifikáciu sme sa dostali, takže sme si splnili náš prvotný cieľ. A potom v Pavúkovi v eliminácii prvý zápas sme vlastne dostali opäť Francúzov, s ktorými sme sa stretli už aj v skupine. Tí nás, dá sa povedať, že rozdúpali. Vážne hrali veľmi dobre, aj Peťku mali dobrú, tak nevyšlo to. Celkovo z toho teda bolo 5. miesto. Vysoko mali namierené aj slovenské dámy. Ženský tým máme veľmi silný podľa mňa oproti ostatným týmom, takže si myslím, že by sme to mohli dotiahnuť celkom ďaleko. S čím by si bola spokojná? No, samozrejme na bedni. Kto by nebol spokojný na bedni? Ja by som si verila na to, že ideme vyhrať, lebo podľa mňa zostavu sme mali super, najlepšiu, ako sme mohli spraviť. Takže jednoznačne vyhrať. Smelé slovenské plány v skupine pribrzdilo, ako už tradične, iba Francúzsko. Okrem toho ale baby vyhrali nad Fínskom aj Belgickom a postúpili z 2. miesta. V štvrťfinále ich tak čakal tretí tím zo skupiny D, Švajčiarsko. Helvétky patria medzi najskúsenejšie a najnebezpečnejšie európske tímy. Veľmi rýchlo sa ujali vedenia 3-1, Iveta Rakovičová však dvakrát vrátila prehru z jednotlivcov Cindy Moserovej a vyrovnala na 3-3. Body sa delili až do posledných dvojíc. V nich mali Majka a Mirka Giertlové niekoľko mečbalov, ktoré mohli zápas poslať do penaltového rozstrelu. Žiaľ, po prehre 5-7 z toho nakoniec bolo iba 9. miesto. Nie som spokojná samozrejme, pretože na tie baby sme mali, hlavne Švajčiarky nie sú až také silné a ukázali, že vlastné stoly neovládajú tak dobre ako my ich vlastné stoly. Takže skôr by som to spomenula, že mali viac
šťastia, viac šanci na tej trojke a pre nás to bola smola. Zamrzí to, že o ten jeden gól sme, dajme tomu, prehrali, ale na to, aké sú oni vyhraté, aké sú skúsené, tak sme mohli uhrali sme to najlepšie, čo sme mohli. Všetky slovenské hlasivky v Turíne sa tak mohli sústrediť na podporu mužského tímu. Tímová súťaž mužov je najpočetnejšia, preto je rozdelená vlastne na dve divízie. Žiaľ, minulý rok to bolo veľmi náročné, pretože turnaj končil tesne pred Vianocami a nikto nechcel vlastne ísť po turnaji rovno k štedrovečernému stolu. Tak sme žiaľ museli vynechať tento turnaj a znova sme klesli do D2. Tým pádom našim cieľom tento rok bolo vrátiť sa späť. Ambície sú samozrejme najvyššie, chceme určite vyhrať, chceli by sme uhrať čo najlepšie výsledky a postúpiť do divízie 1. Musíme ukázať všetkým krajinám, že nie sme do starého šrotu a že Slovensko nevymrelo. Tým máme v podstate vyvážený. Ťažko by som hľadal niekoho, kto by ho ešte mohol posilniť. Kvalifikácia by mala byť v pohode a uvidíme, koho dostaneme v tom pavku. Najťažší zápas podľa mňa určite bude proti Poliakom. To je tým, ktorý patrí do prvej divízie, rovnako ako my. Bude to vážny súper, ja dúfam, že to vyjde všetko tak, že sa stretneme až vo finále, lebo mohlo by to dopadnúť, že by sme odchádzali smutní. Postup zo skupiny mali Slováci vo Vrecku už po prvom z 2 kvalifikačných dní. Proti Číne aj Litve bez problémov kontrolovali priebeh a zvíťazili zhodne 7-3. Nečakané problémy ale priniesol posledný zápas proti Fínsku. Veľká futbalová neznáma dokonale prekvapila a šokujúco si uchmatla aj prvé miesto v skupine. Z pozície kapitána som chcel využiť všetkých hráčov, ktorých máme v tíme, to znamená aj náhradníkov. Videli sme, že dokážu uhrať na tých stoloch, ale musíme to kombinovať trošku ináč, keďže najskôr prvý zo skupiny nepostupíme, keďže sme ten zápas firmy neuhrali. Druhé miesto znamenalo zápas navyše, Rumunsko však v 8 finále poslúžilo ako dobrý súper na rozohratie. Slováci zvíťazili 12-0. V štvrťfinále to už zďaleka také jednoduché nebolo. Šokujúce zakopnutie Talianska v skupinách otvorilo cestu až do finále. Slovinci cítili jedinečnú šancu na divíziu 1 a naplno sa o ňu pobili. Dokonalým úvodom našich zaskočili. Tí ale od stavu 1-3 získali 4 body za sebou a v závere si už semifinálovú miestenku bez problémov postrážili. Čakali sme od nich, že budú kvalitatívne horší hráči ako my, ale veľmi nás prekvapili, na tom svojom stole hrali veľmi dobre, dokázali uhrať na našom stole. A v tých dôležitých momentoch asi rozhodli fakt tie skúsenosti hráčov. Si myslím, že fakt už za tie roky sme odhrali veľa takých zápasov a máme skúsený tým, čiže verím aj do ďalších zápasov. Ďalší zápas proti Rusku, v podstate príjemný žreb, lebo na druhej strane sa dvaja veľkí favoriti stretli, takže veríme si na finále? Jednoznačne áno, proste musíme makať od zápasu k zápasu, nepodceniť žiadneho supera a verím môjmu tímu. Posledný krok na ceste medzi elitu začali Slováci oveľa lepšie. Hneď v úvodných dvojiciach získali dvojbodový náskok, ktorý postupne zveľaďovali. Nakoniec toho bolo víťazstvo 7-3 a sladký postup do divízie 1. Bol to podľa mňa jednoznačný zápas, rozhodli sme ho suverene. Ja som veril nášmu týmu od začiatku, držali sme si v podstate podanie na našich stoloch, čo aj rozhodlo. A keď sme breakli zápasy na ich stoloch, tak už som bol presvedčený o tom, že to vyhráme. Máme už síce postup vo Vrecku, ale je tu finále proti Poľsku, takže ešte asi aj emotívny, prestížny zápas. Ideme vyhrať? Určite urobíme všetko preto, aby sme vyhrali. Poľsko má veľmi silný tím, ale verím, že máme na to, aby sme ich porazili. Vstup do veľkého finále, ale Slovákom vo veľkom nevyšiel. Od stavu 1-0 stratili 6 bodov za sebou a väčšina divákov si už v turínskej hale hľadala inú zábavku. Avšak tí, ktorí zostali, určite neoľutovali. Marek Vovčík v singloch a po ňom aj Jalakša s Horčiakom odvrátili prvé 3 mečbaly a spokojným Poliakom začal mrznúť úsmev na tvári. Vovčík s Klobušníkom navyše pridali aj 5. slovenský bod a nechýbalo veľa, aby sa rozhodovalo v záverečnom penaltovom rozstrele. Posledný set si ale favorit po veľkom boji postrážil. Do najlepšej svetovej 16-ky tak mierí so zlatom na krku.
Mám taký pocit, že sme už začali zápas s tým, že sme uspokojení s tým, že sme postúpili a zrazu sme rýchlo prehrávali. Zápasy, ktoré sme čakali, že naši lepší, silnejší hráči niečo uhrajú, nepodarilo sa to. Dostali sa rýchlo do celkom veľkého náskoku, ale myslím, že práve tá sila týmu sa ukázala v tých kritických momentoch, kedy sme to takmer dotiahli na tie penalty. Toľko to nám chýbalo, toľko to a mohli sme mať zlato a nestrebalo. Na druhej strane je to určite pocit za doručenia, že sme dosiahli to finále a to bol cieľ, proste dostať sa tam a postúpiť do divízie 1. Som pyšný na svoj tým. Chalani hrali veľmi zodpovedne, čo sa nám veľmi často vypomstilo v minulosti. Ako tým sme hrali super, povzbudzovali sme, držali sme spolu. Top partia, skvelí hráči a v prvom rade skvelí kamaráti, takže tá súdržnosť týmu bola úplne skvelá. Vynikajúce, ja som veľmi spokojný. To znamená, čo očakávaš o 2 roky, na čo máme? D1, my sme tam dlhé roky hrali, vieme, že tie týmy sú naozaj ťažké, ale... Ak sa zídeme minimálne v takejto zostave, ako sme teraz, tak... Môžeme bojovať o tie najvyššie priečky a určite o 2 roky sa vrátime a posnažíme sa byť na tom čo najlepšie. Zrátame to Poliakom za toto finále a myslím, že máme na to, aby sme išli na medailu. Dúfam, že dojdeme v plnej zostave a ukážeme, že patríme do tej divízie 1 a nech sa nás zase všetci boja, jak to bolo kedysi.